Nekráčame my, ale nás čosi ťahá. Podobne ako predmety, ktoré vynáša tok rieky pokojne, hladko. Prevážala som cez Rhône a boli aj dobré chvíle, aj zlé chvíle. A tá smutná to je, keď sa zatopil prievozník, tak vtedy to nebolo dobré. Ľudia sa potom aj báli toho prevážania, aby sa aj oni neutopili. Rieka nestarne, nespomína. Nie ako ľudia, čo žijú na jej brehoch, keď pocítia, že prišiel čas rozlúčiť sa, keď sa spomienky ukryté v hlbokých tôňach na dne pamäti začínajú vynárať. História našej obce bola vždy spojená s riekou Hron. Rieka Hron obteká našu obec z jednej strany a rameno Hrona, ktoré sa v Tekove nazýva, že Kompa, obteká obec z druhej strany. Voda, áno voda, alebo ľady v jarných prívaloch. Dnes sa ľudia zo starého i nového Tekova bez mosta zaobídu. Ja už som na dôchodku, na prievoze už sú druhí tam mládenci a tiež dôchodcovia. Najhoršie bolo cez zimu. Rúbanie ľadu a kúrenie v búde, aby sme nepomrzli. Stano, pamätáš na rok 1979? Myslíš starého Vrlinu? Áno, Štefana Vrlinu. Bol oblečený v zimnom kabáte, vypadol z loďky, ponoril sa a viac sa nevynoril. Aj takýto príbeh je zapísaný v tejto kronike. Smutný príbeh. Kto si napísal, že aj najpomalšia, najtichšia rieka do mora dospeje. Voda v jej korite tečie a ladí krajinu, ktorú utvárala, lúči sa s ňou, pretože nevie, či sa do tej istej rieky ešte vráti. Aj starý človek sa pred ostatnou cestou lúči, pretože netuší, či na obľúbenom mieste nie je posledný raz. Lúči sa s pokorou, s peniažtekom pre prievozníka, ktorý ho prevezie na druhý breh. Toto je môj kraj, rád tu bývam a som spokojná s mojím životom. Aha, pane Hron, tu sa mi veľmi vidí taký úzky Hrôn. A rieka žbonká, šprachoce šumí, rozpráva svoj príbeh. Za každým rovnako, za každým inakšie. Všestrmo, prudko, podľa toho, ako pokojne či búrlivo tečie rieka.